Výročia a pamätné dátumy. Ak zachytávajú čas práce, ktorá naplňa poznaním a vášňou, potom je čo oslavovať. Relácia Reportéri slávi v týchto dňoch 20. výročie vzniku. Za sebou má takmer 2500 reportáží, káuz, napínavých príbehov i analytických sond do stavu spoločnosti. Vystriedali sa v nej desiatky reportérov, kameramanov, menili sa manažmenty aj politické ovzdušie. Čo však zostalo? Ambícia ukazovať pravdivú tvár Slovenska. Nie všade nás vítali s úsmevom. Boli chvíle, keď sme čelili tvrdým tlakom, no vytrvali sme. Ak sa dnes obzrieme späť, uvidíme minulosť plnú udalostí, ktoré sme mapovali v záujme demokracie, hľadania pravdy a spravodlivosti. Prajem vám pekný večer. No a takto sa to celé pred 20 rokmi začalo. Eugen Korda s 10-ročnými skúsenosťami slovenského spravodajcu v televízii Nova a v najťažších časoch mečiarizmu pokúsil sa zhmotniť svoj sen, svoju víziu a postaviť na nohy novú investigatívnu reláciu v slovenskej televízii a Reportéri. Všetci sme išli do neistoty, nevedeli sme, či verejnosť, či diváci v tom čase slovenskej televízie, dnes RTVS, príjmu vôbec takýto formát. Bolo to niečo úplne nové a je o to viac šokujúcejšie dnes a nepreženiem, ak poviem, že mám na krajičku slzy, že ten formát 20 rokov prežil. Čo to má znamenať? Trošku silná káva. V každom prípade tento pracovník súkromnej bezpečnostnej služby porušil zákon. S dvomi 16-ročnými chlapcami a so skrytou kamerou sme sa vybrali do kaviarní a obchodov v Bratislave. Ani v jednom jedinom prípade čašník či predávač nezaváhal nad vekom mladistvých a priniesol im tvrdý alkohol. Pýtali ste sa už niekedy niekoho, koľko má rokov? Bez toho, aby ste im priniesli teda alkohol? No nie, prečo? Jeňo Korda, ako nový šéf reportérov, ma vtedy oslovil, že Marek, ak by si chcel, tak mám takú ponuku, máme tu nové tváre, nových ľudí, sprintov, ktorí ale nemajú skúsenosti s televíziou, s televíznou kamerou, nevedia, ako sa postaviť, že či by som išiel do toho projektu, hovorím, samozrejme áno. No a robili sme veľmi zaujímavé kauzy. Veľa sa cestovalo a popri tom sme sa učili, ako sa postaviť, ako klásť otázky. A mne sa veľmi páčilo, že tie kauzy sme robili formou príbehu. Ak náš prvý režisér, Marek Kupčo, hovoril o akomsi stavaní príbehovosti pri tvorbe reportáži, tak som si okamžite spomenul na tému pokuty alebo všimné. V troch slovenských mestách sme úmyselne zaparkovali naše auto tam, kde sa nesmie stáť a skrytými kamerami sme natáčali, ako sa mestskí strážcovia poriadku a zákonnosti budú správať. Ako uvidíte, výsledok bol doslova šokujúci. Dobre, 4, odložiť, pozerať sa na to, že jasný. Mám napísané údaje. Hovorím, dávajte si na to pozor. Čiže už mi nepríde, žiadna. Nie, toto je skončené na mieste. Je to najlepšie, čo mohlo byť pre vás, dá sa povedať. Dobre? Dobre, ďakujem. Dovidenia. Dovi. Lenže z 800-korunovej pokuty mestskí policajti v Trnave vykázali do evidencie iba 200 korún. Ako to bolo možné? Oni už majú teda bloky, vlastne tie útržky blokov, ktoré skrátka nevydali viacerým predchádzajúcim priestupcom. Dajú im ne. A potom ich dajú vám, čo znamená... 600 korún si môžu tým pádom. Čo znamená, že 600 korún im ostalo. Z okna domu som točil policajtov, ktorí sa rozlúčili s našim reportérom a sadli si do auta. A zrazu som videl, ako jeden vyťahuje zadku peniaze, podáva tomu druhému, tak som pekne pomaličky dojazdil a krásne bolo vidieť, jak sa šabovali medzi sebou a ten druhý si ich vopchal rovno do peniaženky. Pracovať v reportéroch ako kameraman bol môj sen. Stretol som tam tých najlepších z najlepších, redaktorov, strihačov, produkčných. Zopár témy tak utkvelo v pamäti. Jedna z nich bola, keď sme točili v New Yorku, potom ako Slovensko sa prehnala vlna nenávisti voči menšinám,
Tak sme zisťovali, ako dokážu Američania žiť toľko národnosti pokope a zistili sme, že všetci sme si rovní na tejto planete a nemusíme sa vyvyšovať ani ponižovať pred nikým. Keď sme v roku 2009 odvysielali túto reportáž, predsedníctvo Slovenskej národnej strany napísalo riaditeľovi Slovenskej televízie list, v ktorom sa ho ironicky pýta, má vôbec STV generálneho riaditeľa? Pamätáme si to aj z tých začiatkov, aj z tých prvých rokov. Rôzne tlaky, či už išli od politikov, či už išli od biznisu, od rôznych lobistov. Prvým signálom, že o relácii budú mať v tom čase ambíciu rozhodovať politické kruhy, bola reportáž o Hedvige Malinovej, po ktorej vedenie televízie odvolalo jej autora Eugenia Kordu. Chcem oznámiť, že včera vyšetrovateľ zastavil trestné stíhanie v tomto prípade, lebo je nepochybné, že sa skutok nestal. Korda pritom neurobil nič iné, iba sa opieral o poznatky z vyšetrovacieho spisu. Mocenské garnitúry sa menia, ale spôsoby zostávajú. Z príbehu Hedvigi Malinovej tak možno vyčítať aj to, že hoci tvrdenia štátnych orgánov dokázali presvedčiť mnohých, pochybnosti predsa len zostali. My sme to nakoniec v reportéroch nikdy nemali úplne ľahké, lebo niektoré témy sa jednoducho nemohli pustiť. Ja si pamätám na jednu diskusiu s bývalým riaditeľom Nižňanským, kde sme 6 hodín debatovali, či tá reportáž pôjde do vysielania alebo nie. Slovenská televízia alebo RTVS je veľmi citlivá na politické tlaky. Napríklad téma bývalej nemocnice ministerstva obrany, kde túto rozsiahlu nehnuteľnosť s lukratívnymi pozemkami mala záujem jedna finančná skupina. No a počas nakrúcenia tejto reportáže som prvýkrát dostal výpoveď ešte v skúšobnej dobe. A ja som myslel, že po 3 mesiacoch teda končím. Zastala sa ma vtedajšia šéfka reportérov Katka Začková. Ja viem, že nie sme nejakí hrdinovia, ale vždy sme sa snažili prísť na klb tej veci a nejako tým ľuďom pomôcť. A pomôcť v tom zmysle, že zachrániť tú spravodlivosť. Keď si spomínam na to moje pôsobenie v reportéroch, tak mi napadajú asi tak úplne prirodzene také 3 reportáže. Tá prvá, pretože bola prvá vždy človeku ostane nejako hlbšie v mysli. Tá bola v podstate o rôznych pochybných aktivitách a biznisoch niekdajšieho bratislavského župana, známeho herca Ľuba Romana. Pán Roman, nemám taký pocit, no, že sa nám troška vyhýbate. Prečo? Lebo chceli by sme sa vás opýtať na niekoľko vecí, ktoré sa týkajú Leberfingera, Novej scény a podobne. A pani Mravcová ma stala tak nejako dostratená, uháňa. Tak ja neviem, no, či je vhodná doba. Na to teraz, keď som prišiel z Moskvy a rokoval som s Medzinárodným olympijským výborom, rozprávať na túto tému a okrem toho mám ja prácu. Ja keď som videla v televízii reportáž Rola Kišku, ako tak povediac nachytal Ľuba Romana na letisku, ktorý nevedel odpovedať na základné otázky, tak som si povedala, že toto je presne práca, ktorú chcem robiť. Pán Široký, vy ste hovorili, že k iným otázkam sa nebudete vyjadrovať ako k hokejovým. Mňa by zaujímala otázka harvardských investičných fondov a vaše pôsobenie. Povedzte aspoň, kedy sa k tomu vyjadrite? Keď bude čas, sa k tomu vyjadrím. Ja už dlhší čas sa snažím o kontakt s vami ohľadom tohto. Keď bude čas, sa k tomu vyjadrím. Teraz sa venujem hokejovej téme. Takže nebudete konkrétne? Teraz nie. Verejnosť by mala vidieť aj túto stránku politikov a vplyvných ľudí, že skrátka ich vieme prekvapiť, nie zo všetkého dokážu vycúvať, nie všetko vedia okamžite obhájiť a podobne. Ak by nebolo prípadu oklamaného zubára Jána Franca z Popradu, ktorý prišiel neprávom o pozemok a následne ho kúpil prezident Andrej Kiska, veľa by sme o týchto pozemkových machináciách nevedeli. Môžeme na chvíľku? Prepačte, máme priamy prenos, akože my máme 2 minútky, naozaj mrzí nás to, prepačte. Ja by rád. Raz spomínam na reportáž s Eugenom Regulom Živý mŕtvy, kde Eugen Regula havaroval s Vetroňom v Lomnickom sedle. Keď všetci mysleli, že Eugen sa zabil, prišla tá morská služba a zobrala ho so sebou. Eugen to zázrakom prežil, naložili ho do lanovky, ktorá aj tá s ním spadla. Ja som sa len modlil, aby sanitka po ceste do špitala nehavarovala. A Eugen krásne povedal, keď sme stáli tak dole pod Tatrami, a tam hore som ho rozmenil na drobné. Faktom je, že od začiatku kreovania relácie jej tvorcov vzrušoval presný zásah do jadra sledovaného problému. A ak tento zásah vyvolal rezignáciu alebo nebodaj útek v reakcii inkriminovaného subjektu, vraveli sme, že reportáž má iskru.
ešte raz vás považujem za nedôveryhodného. Boli jednej reportáži. Nespoľahlivého človeka. Pán Peto, to ste vy, nie? Vy nie ste pán Tibor Peto, by som podľa fotky povedal. Pán Peto, ja si myslím, že ste to vy. Nemrzí vás, že ste to predali za 1 000 000 eur? Pán primátor. Poviete mi to na kameru? Reportéri RTVS, môžem si vás na chvíľku odchytiť? Nejedná sa k dobytkára, ale k inej kauze na PPAčke. Protipožiarný kamerový systém. Hovorí vám to niečo z mluvy za 23 miliónov? Viete čo, neviem, nepamätám si. Chcela som sa spýtať k Fačkovskému sedlu, pretože aj váš pán poslanec mi prislúbil stretnutie. Ako často sa stretávate na Fačkovskom sedle, pán Fico? Dobrý deň, pán Matúšek. Ja som Eva Benčatová. Nemyslím si, že by ste túto tému mali pokrývať. Prečo ste nezaviazali investora v tej verejnej obchodnej súťaži v tých podmienkach, aby tam postavil napríklad aspoň materskú školu? Chceme ten rozhovor, pán primátor. Mám rokovanie mestského zastupiteľa. Všetko nasvedčuje tomu, že proste ste šli proti zákonu. No, to sú také názory. Sú názory ľudí, ktorí to medializujú a ktorí sa na tom priživujú, ale skutočnosť je možno iná. Vy ste zasiahli do kompetencie prezidenta. Ja som nezasahoval do nikoho kompetencií. Ja som plnil uznesenie vlády. A môže to dneska nakrútiť? Ja neviem, začne na nás skúza, ja nenahrávajte ma, keď sa rozprávame normálne, dobre? Vôbec sa nemôžeme akože rozprávať. Nie, nemôžete. Môžete prosím vás tú kameru odložiť. Pán minister, ja sa vás pýtam, vo verejnoprávnom záujme, prečo to nechcete komunikovať? Kto to nechce komunikovať? No vy. My to nechceme komunikovať vám. Špeciálnym prístupom, ako sa dostať dovnútra inkriminovaného prostredia s cieľom odhaliť nezákonné praktiky, sa stala sofistikovaná metóda používania skrytých kamier. Iba takýmto spôsobom sa nám podarilo ukázať, ako sa môže napríklad sobášom Černocha a Slovenky dostať cudzinec k štátnemu občianstvu. Vy ste teraz dali tejto pani skúšky bez toho, aby ste vyskúšali psa. Áno. Môže robiť kanisterapiu? No podľa mňa môže. A podľa čoho ste to zistili? Podľa toho, že nie je agresívny. Pracovný pohovor prebiehal štandardne. Zamestnanec agentúry nášmu uchádzačovi ukázal priestory, vysvetlil, čo by bolo náplňou práce a pýtal sa na skúsenosti. Keby ste náhodou sa rozhodli, tak mám si ten preukaz riešiť, alebo ako to je moja tá... Keby aj to vás sa vám nevie spraviť, tak my tiež máme akoby takú firmu. Dali ste niekedy zdravotný preukaz svojmu zamestnancovi alebo brigádnikovi? Nie. Mňa veľmi bavili reportáže také, pri ktorých sme sa museli nejakým spôsobom zmeniť, maskovať, preobliekať a samozrejme potom behať s tými skrytými kamerami, ako to bolo napríklad v reportáži Zábradlie. Keď sme skúšali, ktorá zberňa vykúpi aj ten zo zákona zakázaný odpad, teda tie zábradlia a rôzne cestné značenia, tak sme samozrejme tento tovar naložený vo fúriku tlačili tou nitrou. Tak prechádzal na bicykli taký pán v monterkách a teraz tak tajomne sa pri nás pristavil a hovorí, že chlapi, však ja ako nič proti vám, však nič sa nedie, ale hentam vás z toho auta nakrúcajú. Stop, chceme to zastaviť. Koniec akcie. Nehneme sa, bola to skúška. Dobre, bola to skúška. My sme zo Slovenskej televízie. Prosím. Sledujeme príbeh chlapca, ktorý tragicky skončil na motorke len preto, že na ceste, kde jazdil, chýbalo takéto zábradlie. Ja neviem, čo na to povedať. Raz sme dostali do redakcie list od pobúrenej divačky, ktorá sa teda sťažovala na to, že využila služby jedného maséra zo starej Túre, no ale teda ten ju podľa jej slov nemasíroval, ale to, čo tam zažila, tak to bolo neskutočné. No tak mi nenapadlo nič lepšie, ako sa za ním hneď vybrať. Ja som si s ním dohodol stretnutie, že idem nakrúcať oslavnú reportáž o tom, aký on je úspešný, aký je úžasný. Mandle máte? Áno. Teraz ste vy mali vedieť. Čo? Počkajte, teraz je sami ruka. Či keď sami, keď mandle, ako máte? A teraz je sami ruka. Čestie na štítnu žlázu.
No a toto bola vlastne len jedna časť toho sofistikovaného prístupu, pretože potom nastúpila Lidka Kokavcová so svojou kamarátkou. No a nasledovalo toto. Hlavne, jak máte kamaráta, uh-huh, aby bol výkonnostne sexuálne lepšie. Ježiš Maria. Ježiši Kriste, Pane Bože. To sú hmaty proti predpisom, to je namiesenie cesta, nie masáž. Po odvysielaní tejto reportáže mi zazvonil v redakcii telefón a ozvala sa nejaká staršia babička. Dobrý deň, prosím vás pekne, vy ste včera odvysielali takú reportáž o veľmi úspešnom liečiteľovi. Nedali by ste mi naňho telefónne číslo? V časoch, keď som viedol túto redakciu, bolo pre mňa najvzrušujúcejšie a mimoriadne zaujímavé robiť oponenta reportérom, teda stať ako keby na tej druhej strane a byť si istý, že tie dôkazy sú jednoznačné, nezlomné a potom s pokojom takúto reportáž odvysielame. Dalo by sa s vami predsa len prehodiť pár slov? Páte do p***a, ako vám to poviem. Elektrosieť Nové zámky bol známy podnik. V 90. rokoch bol sprivatizovaný po politickej linke. Dotiahli tento podnik do konkurzu, bol predtým vytunelovaný. Ten lukratívny majetok sa odlial do dcérskych spoločností, ktoré ovládli spriaznené osoby. Bol prepísaný na bieleho konia Romana Oláha, ktorého sme kontaktovali. Chudobný človek, ktorý nevie, kde je sever, s prepáčením. No a takto skončil slávny podnik Elektrosieť Nové zámky. A máte moju vizitku, že keď ste si to rozmysleli? Aj vďaka mediálnemu tlaku pokračujú trestné stíhanie zodpovedných osôb. Viete čo, nebáme sa o hlúposti a rozumiete ma, hej? Počujete, je to zbytočné, na čo sa o tom bavíme? Prečo som tu dokonal 30 rokov? Povedz si prečo. To ja neviem. No tak, povedz si prečo, no. Tak ja neviem, prečo som tu. Na čo? Na čo som v urváre, neviem, pol rokov rozvihla? Veď tí ľudia ma volia pre Boha, veď si uvedomte, kde sa zobudte. Tí reportéri nikdy neboli nejaká špeciálna investigatívna publicistika ako Washington Post, alebo ja neviem čo, Ďuro Mravec bol sem tam vo vojnových zónach a tak. Ale ja to považujem predovšetkým za analytický dokument a v tom je ten obrovský význam reportérov. Ja mám na Pala Rýpala nesmierne dobré spomienky. Nebol vždy spoľahlivý, žiaľ. Ale čo povedal, čo vynašiel, koho našiel, vždy to bola pravda. On deň pred odchodom bol za mnou, povedal mi, mám sa celkom dobre, mám novú frajerku, ako to bude celkom dobre, Katka, uvidíš, ja budem pre vás naďalej robiť. A on mal pripravené scenáre, v strižni mal rozrobené veci, proste to vyzeralo tak, že všetko pôjde ako po masle, ako predtým. A potom zrazu sa neukázala. Ani tajúplné zmiznutia, vraždy či iné kriminálne činy nezostávajú reportérmi nepovšimnuté. Snažíme sa dopatrať motivov a pozadia týchto tragédií so želaním, aby sa niečo také už neopakovalo. Tomáš Teličák mal len 16 rokov. Patril medzi vynikajúcich študentov. Miloval volejbal, cestovanie a najmä túry v horách. Jeho snom bolo študovať architektúru v Prahe, no ten si už nikdy nesplní. Gymnazistu Tomáša zo Žiliny podľa rozhodnutia súdu viac ako 50 ranami dobodala jeho najlepšia kamarátka Judita. Ona vinu nikdy nepriznala. Prípad rozdelil spoločnosť na dva tábory, preto sme chceli divákovi podať objektívne svedectvo. Reportáž mala veľký ohlas. Na sociálnej sieti má dnes viac ako 1 000 000 videní. Prípad Judity Konečnej sa odohral v roku 2019 a už vtedy sme sa venovali problematike kriminality mladých a dnes vieme vlastne, kam to celé s mladými dospelo. Snažili sme sa byť všade, kde to bolo horúce, nejasné alebo napínavé. V relácii, ktorá získala početné ceny v novinárskych súťažiach, sa vystriedali desiatky reportérov, kameramanov, množstvo dramaturgov a produkčných. Počas 20 rokov sme odvysielali približne 2500 reportáží. Boli to roky vzrušujúcich tvorivých zážitkov, ale aj sklamania vyplývajúceho z poznania, že tento svet, ako na bežiacom páse, ponúka príbehy stroskotania ľudskej morálky, politických prešľapov, klamstiev a korupcie.
Je známe, že mesto New York City má tri letiska. Newark, JFK a LaGuardia. Pracovníci na týchto letiskách museli predsa zaznamenať dostatočne v predstihu, že sa do ich mesta, do ich nízkeho vzdušného priestoru blížia stroje. Primárne toto nie je úlohou civilných letových prevádzkových služieb si všímať takéto lietadlá. Je to skôr úlohou armády. Lenže nad New Yorkom žiadne bojové lietadla nelietali. Armádny sektor nereagoval a teroristi mali bezproblémový prístup do Ground Zero. Myslím si, že moji predchodcovia nastavili reláciu Reportéri veľmi dobre a samozrejme, že je o niečo jednoduchšie nastúpiť do rozbehnutého vlaku, ako reláciu vymyslieť a celú ju rozbehnúť a nastaviť. Padgett vďačí za život svojmu autu. Po zemetrasení o 8 ráno vybehol s rodinou pred dom a keď videl, že ten zostal nepoškodený, vrátil sa do bytu. Ale potom počul ľudí kričať, že sa na mesto valí more. Schytil som ženu a dieťa a utekal do auta. Videl som ju za mnou, obrovskú vodu. Bola v spätnom zrkadle a všade tuto utekali ľudia, stovky ľudí. Na križovatke som chcel odbočiť doprava, ale vlna sa hnala už aj odtiaľ. Do čerta, kam teraz? Vlna mala tu 8 km od pobrežia, výšku ešte asi 6 metrov a niesla na sebe lode a rozlámané domy. Padali na mňa. Tu ma to chytilo. Tu. Všetko sa to prelialo nad mojím autom. Ja som do Reportérov prišiel po tej tragickej udalosti, keď zavraždili Jana Kuciaka. Ja budem búchať na každé dvere a ja tomu nedám pokoj. Uvidíme, ako to všetko dopadne. Vtedy aj dnes som považoval za dôležité, aby investigatívna žurnalistika prežila aj v televízii, v televíznom médiu. A som rád, že v RTVS na jednotke pokračuje a robí dobrú prácu. Tá práca vás pritom pohltí. Zažijete pri nej ústrky, odmietanie, neraz takmer bitku. Nemôžem ho dozdať. Poď sem, Jirko, jo. Juraj, poď sem. Teraz poď sem. Nemôžem ho dozdať. Napadu, napadu, verej si nedela. Ja sa verej si nedela. Dostaj do papule. Sašku. Píšte do Toto! Hajte mi do Ja som naozaj veľmi hrdá na to, že môžem pracovať v tíme Reportérov, pretože Reportéri sú aktuálne jedinou reláciou svojho druhu na televíznej obrazovke. A myslím si, že na televíznu obrazovku rozhodne patria. Pri politických kauzách či prešľapoch vplyvných ľudí očakávate zasa výsmech, vyhrážky alebo snahu o diskreditáciu. Ale napriek všetkým úskaliam a rafinovanostiam pochopíte, že stojí za to byť sa za pravdu. A predseda v súvislosti s podozreniami, že objednávateľom vraždy Jana Kuciaka bol Marian Kočner. Ako hodnotíte to, že rok a pol ste boli susedom jeho bytu? No nemyslím, že to nasmie. Nie to nasmie. Chcete mať za mnou medveďa s takýmito vtipmi, chodte na Silvestra. Ste mi neodpovedali ani na jednu otázku. Čaká mesiac na vyjadrenie, pán minister. Pán predseda, čo neutekajte pred otázkou, skúste na to normálne odpovedať. Dobrý večer. Ponúkame vám... Ja som bola v Reportéroch vlastne od začiatku a veľmi si tú reláciu vážim. Ja si myslím, že ona by mala naďalej pokračovať. Sme boli ako taká veľká rodina. Spoločné porady, spoločné oslavy, spoločne sme riešili tie kauzy, rozoberali sme jednotlivé príbehy. Bolo to veľmi tvorivé obdobie a som hrdý na to, že som mohol byť v tom tíme. Za 20 rokov sa žurnalistika zmenila a zmenami prešla aj zostava Reportérov. Sme jeden tím, ktorý sa navzájom dopĺňa. Máme len jeden cieľ. Upozorňovať na zlé stránky našej spoločnosti a meniť ju k lepšiemu. Ja si naozaj veľmi želám, aby celá spoločnosť, ale predovšetkým úradníci, politici, verejne činné osoby pochopili, že novinári nie sú ich nepriateľmi, ale sú tu preto, aby poukazovali na problémy, aby odhaľovali systémové zlyhania, ale aj zlyhania jednotlivcov. Lebo iba tak môže tá spoločnosť fungovať naozaj dobre. Od tej chvíle sa po úzkych uliciach mŕtvého mesta presúvame behom, ktorý pripomína ruskú ruletu. Strach nám dodáva silu, pretože možné je čokoľvek.
Mi dobrá. Báli ste sa?